Zdravím vás všetkých pri ďalšej časti z hry Zaklinač 3 Divoký hon. V minulej časti sme porobili veľmi veľa zaujímavých bodov, no a v dnešnej časti sa ideme pustiť na lov čarodejnice, ktorú si máme nájsť niekde v tejto dedinke, by sa mala skrývať. Tak ideme na to. Máme tu dvoje objektívy. Jeden objektív je tu a tam ten neviem kde je, takže pojeme sem. Nejaký starec. Not from Velen. I get it right. You did. So, where are you from? Originally, Rivia. Rivia? Blimey, that's a ways. Blimey. I made it. A witch lives around here somewhere. You know her? I do. From afar, that one, like yourself. But she listens, understands. Helpful. Not like the old witch. That one were deaf as a stump and mean to boot. Know where I can find her? Go to the pond. Wild swan swam there once. Trail starts there. Follow it to a great stone, drop where it lies by a devil that a farmer tricked into thinking it was a giant egg, then go right into the woods. You'll pass a destitute cart, and near it find the witch's hut. Že giant egg. Been a big help. Že giant egg. Dobre, no. Okej, okay, takže teraz vieme aspoň, kde nájsť tú čarodejnicu. Očividne sa nachádza priamo tu, ale trošku ďalej od dediny. Neviem, prečo. Možno, aby sa skryla pred svetom, aby ju nikto nenašiel. Veď predsa len, lovci čarodejnic sú tu preto, aby lovili čarodejnice. Takže, make sense. Že nebude priamo v dedinke asi. Dobre. Čiže tu asi pri tomto jazierku, ne? Jo. Rybníka, nie jazierku. Veľký kameň, to je toto asi. Jo. Right, dobre, cesta right. K vozíku nejakému. Že žiaden vozík zatiaľ nevidím. Ha, no ja vidím nekerov. Hello guys. Havária. Vidím, že pani čarodejka má tu celkom dobrých bodyguardov. Very nice, very nice. Chce, aby som si vybral niekoho iného, napríklad Golema, ten bol poriadny guardian. Ale títo tu? Títo tu sú skôr otravní, než nebezpeční. To be honest. No, ale záleží na situácii, samozrejme. To je ten vozík. Jo. A asi ju aj vidím, vzhľadom na tie bylinky tam a strechu. Čiže sme asi na správnom mieste a tu sú aj nejakí dedinčania. Miss. A tu je naša čarodejnica. Pus streams from her snout. No je bosa, lol. You look like a dairymaid to you. No, miss, but you know things. Tis our last cow. None other left in the village. Rest died of hunger. Or soldiers let him off. Oh, we're as good as dead without. To je ten, čo našiel Siri. Áno, čo Siri našla jeho. Water drawn from the spring at midnight, then make the cow drink them. But first, you must clean out your barn. Thoroughly. Is that clear? Thank you, miss. A thousand thanks. Enough. I've had my fill for the day. Go home. Jo, veď, kto by chcel ešte byť otravovaný o 11. v noci, ty kokot. Takže ku mne rozprávate, alebo čo? Bitch is in a proper fury. Needs a man. Oh my god. Trošku uchylné, nezdá sa ti, šefe. Bacha na jazyk. Bacha na jazyk, bo ešte ti ho vytrhne tá piča, keď ťa bude počuť. No dobre, pozbierali sme tieto bylinky, požičali sme si od nej tieto tu pekné bylinočky a môžeme ísť dnu. Je niekto doma? Očividne áno, Geralt. Ordinary ointment. Nothing special. Veď teraz pred chvíľou vošla dnu. Čarodejka.
Nič, to je make-up recept, to nás nezaujíma, sviečka. Normal candle. Wow, dobre Geralt, dobrý odhad. Normálna sviečka, vážne. Where she went off to? Managed to amass quite a book collection. Jo, knihy a nejaké zvitky, to nás nezaujíma. Možno, že sa skryla do kumbálu, až tak som ju vystrašil. Nejaký dopis Alexandrovi, neviem, či to je milenec alebo čo, nestaráme sa. Čo sa tu skrýva? Paralyzujúci olej, takže ty takto riešiš problémy. Podobne ako ja, len ja väčšinou používam krvácajúci olej. No, každý máme svoj štýl, nie? Don't often see bubbles like this in Velen. Hej no, málo kto je tu v tejto zemi bohatý. Powerful aura. Must be some artifact or... Ale... So this is where she disappeared to. No pekne, pekne, pekne. Ideme za ňou. Až tak si sa skrývať nemusela, well, well. Slečna. Thanks. Jelene? I was wondering how long it would take you, Geralt. I'm upstairs. Don't be shy. Ja, okej, jasné, že nesom. Jasné, že sa nehambím, nemám sa pred čím hambiť. A tieto bylinky nebudem ani zbierať. Načo? Greetings, Witcher. Oh, wow, family friendly, no, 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 woohoo. Missed a spot. Okay, well, I will have to blur this shit out. If you didn't come to court. No, to talk. Jo, Geralt, smej sa, však, hej. Daj mi pekný pohľad, čo? Ale vy ho bohužiaľ neuvidíte, milí diváci a diváčky. Paráda. Som rád, že máš šaty na sebe už. Kira Metz, deep in the heart of Velen. Thought you hated the countryside. I can assure you I do. Now more than ever. Heard a witch lived out here. Never would have guessed it was King Foltest's former advisor. I'm so pleased the world's still able to astound you, Geralt. I actually envy you that sense of wonder. Common in children, knights errant, and morons. Someone's grown irritable. Is that any way to greet an old friend? I believe I greeted you with a pleasant view. Now tell me what brings you here. Ja, to je pravda, veľmi pleasant. Iba navyše v robota v editovaní. Thank you. So, bet you saw this question coming. What are you doing here? Let me think. Enjoying the country air? Admiring the unspoilt scenery? Or is it furthering the age-old alliance between the city and its breadbasket? No. I'm in hiding, Geralt. Blind to the state of the world. Don't you see what's happening? No, ja, jasne. Persecution mages now face? Yes, that's exactly what I mean. Radovid's new pastime. Pursuing anyone with a whiff of magic about them. Witch hunters. Sound familiar? Murderers scouring the north from end to end. Burning books, hanging soothsayers, torturing herbalists. Yep. Páči sa ti hrať na vesničku, čarodejku? Horrid. No joy in having the boundless respect and trust of the local peasantry? They'd respect anyone who could produce hemorrhoid cream. Been here a while, haven't you? Long enough for rot to set in. You cannot possibly imagine how much I detest this place. Yeah, I understand. Prečo Velen? Však. Velen, tu sa veľmi ťažko niekto hľada, to už vieme. Changing the subject. Jo, to nás nezaujíma. I'm looking for a certain young woman. Oh, really? Who? Pohádala sa s jednou čarodejkou. Apparently she quarreled with the local witch. Someone's been feeding you horse shit. The girls around here are too stupid to quarrel with me. She's not from here. You're up to something, Geralt. If I'm to help you, you must tell me what's going on. Who are you looking for? Ciri. Ciri?
Well, now I understand the secrecy, not to mention the brooding, the furled brow. And you say she had some sort of problem with a witch? So you haven't seen her? I'm certain I haven't. But recently, someone asked me about an ashen-haired woman. He claimed she would stand out from the peasant crowd. Kto to bol? Who was it? Not so fast, Geralt. No humble plea, no offering for the witch. Žiadne dary, čarodejnic, aký dar by si chcela, slečna? Moja vďačnosť napríklad. My undying gratitude. Good enough. It's nothing to sneeze at, but you've a knack for getting into trouble. I should probably ask for something more immediately deliverable. Oh, sod it. What the Don't fuck? Give me that look. I know it's Ciri we're talking Kera, about. Kera, trošku horny. It was an elf, this individual who asked about Cirilla. No flea-bitten Scoia'tael slob either, but an elven mage. Ten seliak voľku asi mal pravdu trošku. Čo robil vo Velana? What was an elven mage doing in Velen? Well, I tried to ask him, of course, about everything. Of course. Oh, but you know how elves are. He asked many more questions than he answered. Well, that's a shame, isn't it? He say what his name was? He didn't. And he wore a mask. Very secretive all around, but I liked him. He was intelligent and composed. He say what he wanted with Ciri? Only that they were to meet in Velen. He wished to know if she'd arrived before he did. Yeah, okay. Zajímavé. You leave any message for her? No, but he asked that were I to meet her, I should lead her to him. So you know where to find him? Yes, he said he found a hideout in some elven ruins near the village of Midcops. I'll go there with you. Why? Think I'll have trouble finding this place? I've unfinished business with this elf. He promised me something, but he never delivered it. Jo, to na sere. Zajaci majú dobrý čas. I do, that she might be there. And I'd like to see Cirilla too. Yeah, okay. Fair enough. Ale ešte nemôžem. Can't go just yet. In that case, we'll meet there. Jo, dobre. I'll await you near the cave entrance. Presne to som chcel. Pretože ešte, nakoniec som sa rozhodol, že budeme robiť tie zaujímavé body, ktoré som vynechal v minulej časti. A ja si myslím, že je to vlastne aj, keď dobre pamätám, tie zaujímavé body vedú smerom k nej, jo, jasné, dobre. K hlavnému questu to vedie. Takže môžeme pokračovať v našej ceste skúmaním. Teda, počkať, nie južného, západného pobrežia. A ideme ho skúmať, lutiť a čistiť od Havede, príšer, banditov, zbojníkov, alebo ako sa nazývajú tí čuráci. A samozrejme si ideme užiť to dobrodružstvo, všetci spolu. Bylinky už zbierať nemôžem, pretože... Ja som dosť plný. Ešte predtým, ako pôjdeme, sa pôjdem vyložiť, lebo je toho príliš veľa na tohto našeho koníka. It is too much of a load for our horse, so we need to sell some shit pánu Fergusovi a jeho pomocničke asi. Asi jeho pomocnička. Probably. No. Hello, Master Craftsman. Nevybral som tie veci z konia, lebo som čo? Retardovaný. Správne. Tak, teraz je to správne. Výborne, výborne. Toto si zatiaľ necháme. No. Wouldn't mind a look. Ten strážca nejako divne na mňa zazeral. Should I be scared? Ah, probably not. Dobre, not that much gold, but at least something, right? At least something. 87. Not great, not terrible. So long. Hlavne, že už
koník nebude takto trpieť touto ťažobou, ktorú nosí na svojom chrbte. Dobre, paráda. No. Poďme sa pustiť do skúmania západného pobrežia. Fastravalňujeme si to tu. Máme hneď vedľa aj side quest na tie kapličky, if I remember correctly. Ochranca víry. Slow. Is it true? Yes, it is. Dobre, čiže môžeme ísť spraviť ochranca víry. Zdvihnúť jednu túto sochu zvalenú. A potom môžeme ísť hneď vedľa na zaujímavý bodík a zistíme, čo sa tam skrýva. Akí nepriatelia, aký loot. Okej. Okay. Chrobačky. A viete čo, prečo nie? Pofajtíme sa s nimi. Máme ešte Petriho filter, treba ho využiť. Hello, bro. Netrafil si. Teraz si už trafil, ale extrémne jemne. Čo bol to, ani škrabanec nebol. Skôr modrina. Možno ani to. Dobrý pokus. Dobre, teraz už robíte bomby, no. I must thank RNG for this. Very good RNG. Opa. Nič pery možno? Nie. Lost your nerve. Jo, okej. Okay. Oh, pohodička. Toxicita iba jemne stúpa, we are fine. Dáme si cibuľačku na toto zranenie, čo nám spôsobili títo srači. And we should be as good as new. OK, 150 krokov od kapličky, od zvalenej sošky. Go, go. Ktorú dvihneme, lebo Geralt je predsa veľký silák. On nebude s tým mať žiaden problém, si myslím. No. Niečo tam je. We should be careful. Vyberiem odsaďový meč, lebo väčšina príšer má rada presne tento meč a ja som retardovaný, ale že extrémne. A to nevadí. How long you gonna make me wait? Everybody fucks up once in a time. Minulý čas to bolo príliš flawless a teraz je čas na fuck upy. Destroyed this one too. Aby bol balance. No poď Geralt, dvíhaj. Ukáž nám, ako sa vyplatil ten tréning na Kaer Morhen. Výborne. Dobrá práca. Silák Geraltský. Dobre. Sme extrémne poisonutí. Čiže keď poison stupne na nebezpečnú stupnicu, tak budeme musieť použiť bielý med. Ja ale pevne verím, že sa to nestane. A každopádne, keď sa to nestane, tak ten poison môžeme využiť na tú toxicitu, vďaka ktorej budeme besniť a budeme rýchlejšie útočiť, rýchlejšie behať, všetko rýchlejšie budeme robiť. V podstate ako keby sme mali v sebe a viete čo, dám si na toto olej, lebo nás čaká ešte dosť veľa tých bodov. Jo, chlapec si ma všimol, ale mám ho v piči. Tak, dáme si olejk ešte predtým. A dáme si Rime Oil. Vyskúšame Rime Oil, toto si dáme do quick slotu, kebyže som to náhodou chcel použiť. No a môžeme ísť na to. Dobre. Zabudol som, čo som chcel povedať. Nevadí. Haha. Unlucky. Not your lucky day. Ja som povedal všetko, čo som chcel, hopefully. Ale že vás tu je, hošanci. Too much. Musím si urobiť alternatívne znamenie, lebo vidím tam vzadu archera jedného. Kvalitné, rýchle útoky. Beautiful. Chlapec s kladivom bude dosť nebezpečný. Treba si dať bacha. Ty vole, aby ste nejaký holy. Ale to sú lidožrúti.
kanibalovia. Nie sú obyčajní banditi. Za to sú holí. What the fuck. Ježiš, vy ste úchylní sráči. Nevadí, aspoň ide cez nich ten meč ako po masle. Pozrite na to. Čo tie ve. Úplne ľahké, úplne easy. Čo máte pri sebe? Niečo zaujímavé? Koruny, florény, nič. Žiadne ľudské meso. Ja to už asi všetko ste tu požrali asi už, no. Dobre, možno všetko nie, okej. Okay. Tak ale už žrať nebudete nič. Na večnosť. Okej. Okay. Pokračujeme ďalej, ďalším zaujímavým bodíkom, ktorý je nedaleko. Nejaká dedinka vyčistená. Som zdravý, že čo tam bude na nás čakať. Nejaké monštra možno. Akého druhu, to uvidíme. Až keď tam dôjdeme. Fú, tak toto bolo perfect combo. Prv Perry a potom tento. Ty vole, ale Rime Oil dáva dobrý damage, pozrite na to. No, rozmýšľam, že vyrobíme viacej mrazivého oleju. Dosť sa to akože zíde. Jo, dobrý pokus. Viem, že je tu ešte jeden. Ty vole, ja som stunul troch naraz. Jo, to je to Axie, o ktorom som hovoril celý čas, že aké to bude silné nakoniec. And as you can see, I was fucking right about this. Ty vole, útočíme extrémne rýchlo. A to besnenie sa zíde. Nakoniec to, že som sa nechal hitnúť od toho pavúka, sa to až tak nedojebalo extrémne. Skôr mi to ešte aj pomohlo. Takže nice. Nakoniec chyba, čo som urobil, mi pomáha v tomto. Paráda. Dobre, nebudem teraz jesť tú cibuľačku, lebo máme ešte buff od tej vody. Že dáme si pečenú bramboru napríklad. Aby sme mali regeneration of HP, lebo furt sme trošku zranení ešte od toho pavúka zasraného. Hello guys. Neviem, či je tu archer, ale pre istotu. You never know. Dvaja kopijníci, ale to je dosť nepríjemné. Ešte dobre, že ste holí, chlapci. Ušetrite mi kopec práce. He's a warlock, no? Áno. That's true. I am a warlock, no? I am your fucking worst nightmare, guys. Žiaden archer, očividne. Len polonahý ľudojedi nablízko. Dvaja ešte páry, ktorí ani nedotiahli. Na mňa nestihli nič spraviť. Paráda, zoberieme si naspäť nožiky, nejaké korunky. No, títo tu akože si nadlabli peňazí do inventáru. Ale archer! No, tak poď, skús to. Dobre, nevydalo, vyskúšame ešte raz. No, poď ešte raz. Poď, skús to ešte raz. Výborne, chlapče. Good work. Tam vzadu sa prechádza ďalší. Toto je asi, neviem, nejaké teritorium kanibalov, alebo čo. Tu je ich revír. Tak im to celé prekazím. Už ste dožrali ľudí. Už tu nebudete nikdy nič jesť. Nebudete tu oxidovať, vy polonahé, zvrhlé kurvy. Dobrú noc prajem. Posraný chorý kokot. Uši ma zavesené okolo krku, chápete to? Čurák vyjebaný. Dobrý pokus, šéfe. You tried and you failed miserably. Ty vole, Rime Oil. Ako neviem, že či to je kvôli tomu, lebo nemajú armor, alebo že či to je kvôli tomu Rime Oilu. Ale tak aj topilcov som reálne zabíjal dlhšie ako hocikedy predtým. No nič, uvidíme. Toto vyzerá ináč ako dosť dobré miesto na tančící hviezdy. Ja si myslím, že je čas to vyskúšať. No? Poď! Boom! Ďakujem. Au, to som ma dvakrát hitol, hej? Parada. No a chlapci zhoreli. Ja, tie petardy nie sú peknú, no. Náročná výrobu sú dosť.
Hello. Only three of you? Nah, five. Five of you, okay. Nice try. Very nice try. No piči, ja som omylom switchol na Jordan. Ja som retardovaný. I'm sorry guys. That you had to see this fail. Ešte ich bude veľa, bohužiaľ. Dobré. Na to, že lovíte ľudí, máte dosť mizerný aim. Mali by ste sa zlepšiť. Aj keď si sa už na to nebude príležitosť, lebo budete mŕtvi. I'm sorry. Well, not really sorry. Robím službu svetu, že ho zbavujem vás. Jo, načelník toho nevydržal veľa, lebo je polonahý ako všetci jeho kumpani. Nice dress code. OK. Skytali sme ale pár dobrých rán od pána kopijníka zasraného. Čo sa mi veľmi nepáči, ale hold. It is what it is. To je čo? Blood hasn't even dried. Oh my god. Nejaký recent sedliak, čo sa zatúľal do ich teritória. Nič, ale tu už skončili chlapci akože. They are gone. Reduced to atoms. Same čierne perly tu zbierali títo chlapci. To už je druhá, čo sme našli. Nič viac. Nič viac, len samé mŕtvoly, ľudí, zvierat. OK, chvála Bohu, že po týchto sračach vyjebaných. Chorých ľudí. Ty vole, ale tento prišiel o nohy. No, nemal si ma dvakrát pichnúť, čuráku. Dobre, pokračujeme ďalej. Vyjavili sme tri tábory ľudojedov a teraz pokračujeme ďalej, možnože k ďalšiemu táboru, možnože k niečomu úplne inému. Vyšiel si. Ale rozmýšľam, že asi si vypijeme úplnek. By som rád zužitkoval tie len vylepšené poušny. Lebo už to nie je tá kvalita, ktorú my potrebujeme. Takže vypijem Full Moon, Rubeno nás aspoň boostne, HPčkovo. Rýchlejšie sa zregenerujeme na fullku. A budeme mať menší problém v bojoch. Taktiež toxicita trošku vyrastie. Na vyššiu stupnicu sa posunie a tým pádom budeme rýchlejší v boji zase. Takže prečo nie? Camp ľudojedov, čo bojuje proti topivcom. Vy ste fakt takí zúfali, že tu už ľudia nechodia? Alebo ste až takí jebnutí, že sa pokúšate o takýto manéver? Jo, Archer, ktorého som zabil, no, topivci. Jo, topivci sa postarali o týchto chujov veľmi rýchlo. Polonahy idú do topivcov, chápete to? Čo ti jebe? No, väčších tupcov som fakt nevidel. Takže ne. To je polonahy do topivcov. Oh my god, man. How retarded can you be? No čo je? Poďte si pokven. Dobrý pokus. Ja nie som polonahý a hlavne nie som posraný ľudojed, ktorý nemá s vami žiadne skúsenosti. No čo? Čo by si chcel? You want a piece of me? You have to earn it. Bitch. Dobre. Rime Oil je skoro out of the game. Ale topivci ešte nie. To rád vidím, pretože ja mám rád easy targets a easy materiál do všetkého možného. Dobre, neviem prečo si to hodil do mŕtvoly, Geralt, ale ďakujem ti, že vejstuješ užitočný materiál na boj. A čo už, no. Oh my god. Mierne škrabnutie som pocítil na nôžke. Well, that is not going to kill me. How unfortunate for you, boys. How unfortunate. Dobre, nádhera akože. Úplne clean fight s týmito topivcami a pomohli mi s tými ľudojedmi. Pozrite sa, ako tu ležia. Tento tu si na seba zobral aspoň nejaký kus
Nejaký kus handry na seba dal. Aspoň, že tak. Ale to proti topilcom ti tiež veľmi nepomôže, šéfe. Dobre. Nejaký ľud tu predsa len mali dobrý. Chlapci naši, ľudovecký. Ešte niečo lepšie ako... ako čierna perla, dobre. A som veľmi rád, že nám topivci pomohli s týmito hnusnými ľuďmi. No dobre, je tu ešte jeden, ktorý prežil ten masaker. But remember, no witnesses. No witnesses must be left here. Takže ty končíš, šéfe. Pridáš sa k svojim kamarátom do záhrobia a dáš mi svoj mozog. For more knowledge or something, I guess. Dobre, môžeme si namazať meč tým paralizujúcim olejom, ktorý sme zobrali z Kerinej pivnice. Dúfam, že si to nevšimla, lebo asi nás pokarhá, keď to zistí. Ale podľa mňa nie. Podľa mňa to nezistí. A možno, že nám aj odpustí, keď to zistí. Dobre, ďalší zaujímavý bod je hneď tu na závodov. A ďalší je vo vode, takže ideme tu za vodu prv. Ešte jeden. No witnesses. You cannot stay alive, boy. You cannot... Nobody must know I was here. Give me your fucking brain or... Drowner mutagen, aj to je dobré. Počujem vodnicu tam. Už vieme aspoň, že čo nás čaká. Čaká nás úplne ľahký fight s vodnicou. To nás čaká. Ľahký boj a ľahký loot zároveň. No poď. Dobrý deň, prajem. A to je hrobica. A z hrobice, ako už vieme z tej zakázky, nás čaká dosť dobrý loot tiež. No, ucho hrobice, paráda. Videli ste ináč, ako ju paralizoval ten olej, nemohla nič robiť, bože môj. Nevyslyšená prosba. No tak to je smutné. Že to nikto nevypočul. Predtým, než si skapal, paráda. Hustý, hustý, dobrý poklad, more, dobré, môže byť. Môže byť, prečo nie? Super, dobre. Tak, a teraz ideme si do vody zaplávať. Dobre, dobre vidím, je tam čln. Vieme ísť s člnom k tomu zaujímavému bodu, miestu. Dúfam, že hej. Hej, je tam člník. Pojeme s člnom do tej potopenej lode, typujem. A nájdeme tam ten skrytý pokladík. Samozrejme s topivcami. Nie je skrytý poklad bez topivcov pod vodou. Sú nejaké včely, dobre, to ma nezaujíma. Teraz som zobral pár medíku z osých hniezd. Ty vole, ale tu bol niekto zberateľ byliniek. Nesťažujem sa. Vôbec, že nie. I quite liked that. Dosť veľa lootu je tu na takúto fishing hut. Ešte aj tu je čestka, na ňu sa ale musíme ponoriť. Nice, nie je tu nič. Milujem takéto baity. Fakt ich zbožňujem. Takéto baity sú najlepšie. Loď. Ja viem, ako funguje loď. Nothing to worry about. Zrýchliť. A brzdíme. V tomto mode sa... loď ovláda trošku ináč. A pokiaľ ste zvyknutí na vanilu, then you will have hard time learning that this shit. Hard time to getting used to it. Ale ako náhle sa na to zvyknete, tak zistíte, že to je lepšie ako vanila. Aspoň podľa mňa. Neviem. Každý na to bude mať iný názor, očividne. Tak ako na skoro všetky veci. Dobre. Tak, potopený poklad. Videl som tú čestku tu.
Tak si ju vyberieme. Nejaká lupa sa nám tam ukazuje. To sa mi páči, ale... Znak školy vlka. Dobre, čiže... Ešte niekde tu bude... Čestka... Na... Zaklinačský gír školy vlka, okej. Okay. Čiže niekde v lodi asi typujem. Keďže sa tu dá ísť. Je toto to? Je toto to, to. Ale ešte vzadu sú čestky a musíme si pohnúť, lebo... Prichádzame oddych dosť rýchlo. Hello, hello. Safír a... Meč... Z odkrojku. Dobre, paráda. Neboli sme preťažení. Rýchlo preč, Geralt. Nechceme sa utopiť v tomto tu vraku lode. Plávať, plávať, mal by splávať. Ide na nás tento pivec, si nás všimol. Myslí si, že sme easy prey, but he is so wrong. And now he knows. Now he knows why he was wrong. Dobre, tak sme si zaplávali, osviežili sme sa a pokračujeme ďalej. Je tu ďalší zaujímavý bod. Zajímavé miesto k preskúmaniu, ktoré je 165 krokov od nás a ja si myslím, že tam môžeme aj rovno doplávať, keďže máme tento tu čln. Keďže je to rovno pri pobreží. Nemusíme ísť naspäť na pevninu zbytočne. Rovno tam doplávame. Využijeme resources, ktoré nám boli dané. Trošku spomalíme. A je to tábor zbojníkov. 100%. Bude vyloďovanie v Normandii pre nás teraz. Dobre, už asi bližšie sa Geraltovi nechce ísť. To nevadí. Chlapci si nás ani nevšimli prísť. They are too busy with something. Triedenie lootu, neviem. No ale ja vás musím vyrušiť, chlapci. Hello. Havária. Archer. To je milé. Ďalší archer vzadu, trošku vás postunujem, aby ste mi dali na chvíľu pokoj. Chlapec sa bojí vystreliť for a reason, aby netrafil vlastných. Ha, trafil aj tak. To je super. Uľahčujete mi prácu, archery, niekedy. Niekedy mi ju sťažujete, niekedy uľahčujete. Musí to byť balancované. Raz tak, raz tak. Nice try, bro. No! Tak ale prečo si zbieh, no? Keď hovoríš potom no, keď sa niekto masakruje. To až tak sa nabojíš. Morálka až tak klesla. Babče, práve som zmasakroval tvojich kamarátov pred tebou a ty si len čumel. To až tak si bol v šoku? Well. Your problem, then. Dobre. Polútime, chlapec má u seba nejaký kľúč, zoberieme. Poznámky nájezdníka. A ešte kľúč som nezobral. Dobre. Mŕtvi nemají zastání, okej. Okay. Zaujímavý quest, na poklad typujem. Neviem prečo sú tie mŕtvoly oné, červené, ale... Čo, máš pri sebe niečo zaujímavé, že si červeným? Nie. Ja, okej. Okay. No, I don't know. Neriešim. Prečo sú červeným? Ale ten poklad je niekde tu a ešte... No, ešte dvaja kumpáni tu... Kopali niečo. Hej, no, oni vykopali nejaký elfský poklad. Joj, chlapci, vykopali ste mi poklad, vy ste zlatí. Strašne zlatí ste. Ďakujem, ďakujem. To je tak milé, že zbehovia dbajú na moje blaho. Čo tu máme? Smaragdový prsteň, temnoocelový odlitek na nožiky a nejaký nový... A nie nový, už jeden sme našli, ale poďme som na to zabudol. 0,5 stamina regeneration, jo. Nice, nice, to sa zíde do budúcna. I know it, I just know it. Dobre, toto všetko môžeme vyložiť, už sme skoro plní, to sa mi nepáči. To nie je vôbec dobré, to budeme musieť riešiť potom. A ja preťaženie veľmi nerad riešim. Dobre, máme 3
zaujímavé miesta rovno vedľa seba. Takže sa ideme pozrieť, čo sa tam skrýva. Určite to bude niečo zaujímavé, keď sú hneď tri pri sebe. Účinok Full Moon nám končí, čo je celkom smutné, ale budeme sa s tým musieť zmieriť. Bohužiaľ. Vlci. Ja rád vlkov. Prečo nie? Rád si poexpím svoj Jordan a Igni art. Možno aj Quen, keď sa vydarí. Hello. Nechcete prísť viacerý k sebe? Môžem použiť Igni? Tak. Správne. To som chcel presne. Vy ste vy milí. Trošku Ardika. Nikdy nikoho nezabilo, možno len vás. Ale vy ste výnimka. Dobre, nejaké čreva z vás budú? Prosím. Čreva by sa zišli na Klebrit. Jo, žiadne čreva bohužiaľ, ale ďalší vlci dole. Možno, že vy budete darcovia orgánov. Hello. Only two of you, a unfortunate. Nemali ste sa oddeľovať od skupiny. Sice určite nikto z vás nečakal zaklinača tu, ale... Ale aj tak. Still a bad idea. Ale tak čo, aspoň mi nechci čekať. So, I don't really mind. Horte. Nestihol som dať pery. To sa väčšinou nestáva. No, pár kusancov ste mi dali, vyčuraci. Nezdáte sa. You put up a good fight against me, not like your brethren before. Dobre, 68 krokov od zaujímavého miesta. Budem si musieť dať ale niečo... na obedík, aby sme vyliečili naše boľavé zranenia. Dobre, ale toto tu asi budú posledné zaujímavé miesta, ktoré prejdeme, pretože jednak už som skoro preťažený, druhak, treba vyrábať veci, aby sme neboli preťažení. Takže musíme vyriešiť ten problém a až potom budeme skúmať ďalej, takže o čo tu ide. Neodoslaný dopis. Nehrajte si s bohy. Dobre. Tie dva zaujímavé miesta sú niekde pod. Sú niekde podo mnou. Čo je dosť zaujímavé. Nejaká jaskyňa tu bude asi, ale čo... OK. Ahoj. Ahoj, polednice. Zabudol som na kľudne chvíľu. Ja som ju stunul, keď sa portovala a teraz je... reálne neviditeľná, iba jej tieň vidno. That is not good. Nevidím, kedy bude útočiť. Môžem sa spoliahnuť iba na svoj inštinkt. A na zvuk, samozrejme. But we can handle this. Teraz by sa mala ukázať v plnej kráse. Môžeme si vyčarovať alternatívne znamenie pre zvýšený damage. You are simple. Simple protivník, simple loot. Na pohodu. Pohoda, relax. No, čo sa tu skrýva? Okej. Pekné cennosti. No a toto tu je podo mnou niekde, čiže... A skočím stade, prežijem to more. Jo, mal by som. Full damage v tomto mode je fixnutý, čiže... No, ale žiadna jaskyňa tu není. A furt mi ukazuje, že to je nižšie. No, neviem. Úplne niekde podo mnou to je a vchod... Nedá sa stade vojsť takde dole. Ne, nie. OK,
Neviem, kde sa nachádzajú tie zaujímavé body, ale každopádne nám to aj celkom vyhovuje, pretože potrebujeme ísť variť teraz s Geraltom. Potrebujeme si ísť uvariť poušny a prečo si udrel? Nestlačil som ani myš, myšky som sa ani nedotkol, prisahám. Udrel len tak zo srandy, do ničoho, okej. Okay. Budeme musieť ísť variť, aby sme odľahčili trošku naše bremeno z koníka. Takže si fast travelneme do hostinca na rozcestí. Do Inn at the Crossroads. A ideme variť, no, s Geraltom. Zas a znova, ďalšia cooking session. Potrebujem sa ale pozrieť, že koľko máme alkoholu. Koľko máme alkoholu? Potrebujem zistiť. Počkať, možno, že na piču som cestoval rýchlo. Nič, dobre, tu kúpime... Piči, nemôžem. Není tu. Dobre, teraz už je tu. Dobre, tu kúpime... Čau. Tu kúpime tento alkohol. Jo, všetok. Nebudeme šetriť. A... Thanks. Farewell. U zariekavača, u toho deda, nájdeme alkohest, aby sme vedeli urobiť ten najlepší prášok. Ja, čiže fast travelneme sa sem, kúpime alkohest. No však ja viem, že musím byť na koni, však som. Pohoda, chill. Go. Dobre. Čiže môžeme ísť. Za rekávačom kúpime alkohest a vieme vyrobiť najlepší prášok, tak ako som už povedal. Hello boy, I'm back. I need your alkohest. Show me your wares. 6, okay. That's a pretty decent amount. Kúpim ešte aj tento, pretože nikdy nie je dosť alkoholu na výrobu. Nikdy. Kúpime nejaký tento prášok a možno nejaké maslo aj. So long. Tak, minuli sme dosť veľa peňazí, ktoré ale hneď premeníme na samé dobroty. Takže Geralt, zapáľ to ohnisko a ideme variť. Pripraviť sa na putovanie v tme. Dobre. Čiže... Hydragenum. Aether. Aj keď síce ne, počkať. Zo všetkého musíme vyrobiť ten najlepší prášok. Začneme týmto, lebo Rebis nemáme žiaden. Rebis nemáme žiaden ešte. Dobre. Vermilion teraz. Dobre. Vitriol bohužiaľ musí počkať chvíľu. Takže len chvíľu, hopefully. Jo. Dobre, nejaké drogy. Niečo ďalšie možno. Bazilišči jed môže byť. Jo, toto už ale nie. Toto už nie. Piči kurvy, zase musím zbierať to ten Hydragendum. Kurva. Well, čo už, nedá sa nič, nemôžeme variť proste, lebo nemáme zase Hydragendum. Stále niečo misujeme. Every fucking time, man, we miss something. Ešte dobre, že sme si dali ten perk na nájdenie viacerých bylinok pri zbieraní. Lebo toto akože je na nervy strašne.
Jeden, dva, tri. Jeden. Dva. Dobre. No a môžeme urobiť aspoň nejaké petardy dvoje a oleje. Lebo elixíry nemôžem proste, lebo toto. A keď vlastne môžem... Vlastne môžem aj elixíry. Takže spravím aj elixíry nakoniec. On chcel som bieleho racka na ne využiť, ale teraz musíme to využiť tak ako to je, no bohužiaľ. Až tak to nevadí, až tak. Malo kvebritu, najlepšieho máme. No to je v pohode, ako ja si myslím. Zatiaľ je to v pohode. Dobre, nejakú vlaštovku. Není tu náhodou niečo na Rubedo? Quality Rubedo. Ja potrebujem Pure, hej. Mal Pure Albedo. Niečo s Albedom. Tak od Aetheru máme nazbieraného pokokot. Moderate Source of Pure. Mhm. Moderate, no. Dobre, nedá sa nič, musíme to vyrobiť tak, ako to je. Tak, a tak, a tak. Výborne. Jeden, dva, vichricu, nemáme žiadnu sa mi zdá, ne? Môžeme vyrobiť jednu aspoň. Jednu vichricu zrobíme. Jednu tiaru do zásoby. Ja som autista vyjebaný, nevadí, v pohode. Shit happens, bohužiaľ, chyby sa dejú aj tým najlepším. It's okay. Menší rejčík. Úplne normálka, pohodička. Dobre. Možno nejakú kočku. Možno nejakú kočku ešte a to je všetko. Už ideme na oleje potom a na petardy. Dobre, to by nás malo busnúť masívne s XP-čkami. Jo. Massive XP buff. Dobre. Rýchly úder level up, ranged combat level up. Tu už máme skoro všetko vymaxované, to je super. Jordan level up. Increase snare duration. Dobre, asi dáme toto. Slowuje a dlhšie vydržia v tej pasci. Dlhšie ich to tam bude držať. Leveli sme to dvakrát, by the way. To je husté. To je dosť dobré, akože. Účinnosť Rubeda, to sa zíde. Parada. Dobre, ty kokot. Super. No a teraz oleje. Neviem ale, že či budeme mať... všetkého dosť. Ja pevne verím, že hej. Zatiaľ vyzerá, že áno. Jeden Veil Oil môžeme zrobiť. Rime Oil by som chcel spraviť taktiež. Lebo Rime, ako ste všetci mohli vidieť, je dosť silný olej. Ty kakot. Vyrobíme 3. Vyrobíme jeden Poison. Bohužiaľ iba jeden, pretože možno... možno dva. Hej, možno dva spravíme. Aj keď počkať. Ja môžem to takto aj urobiť, lebo však máme tu čistý tento... čisté maslo máme. Falka's Blood sa zíde určite. Falka's Blood sa zíde na 100%. Dvoje spravíme. Urobím jeden korosiu, pretože... síce to ničí zbraň, hej? Ale na druhú stranu, ja si myslím, že...
proti protivníkom, ako je divoký hon, ako ste mohli vidieť, majú na sebe dosť veľa platov, tak proti ním sa to podľa mňa... Proti ním sa to podľa mňa dosť zíde, akože imho. Dobre, ešte jeden Argentina olej. Ešte jeden Argentinus. Alebo dva Argentinus. Prečo nie? Dobre, toto by nás tiež malo masívne vyšvihnúť. Jo, správne. Môže level dvakrát level up. Nie, iba raz, okej. Okay. Ale 95%, čiže rovno aj ďalší bude za chvíľu. Dobre, dáme si ďalší bodík sem. No a teraz petardy. Sa mi zdá, že máme ešte dve casingy, čiže dvoje petardy vieme spraviť. Teraz by som chcel testovať tento severný vítr. Toto čo? Jedovatý mrak, dobre, to nás nezaujíma. Severný vítr vyrobíme, jeden. A uvidíme, čo to spraví. Počkať, jeden alebo dva? Dva, dobre, môžeme spraviť dvoje, okej. Okay. One. And tu, dobre, paráda, okej. Okay. Povyrábané veci, vieme urobiť guľaš, ne, chyba nám cibuľa, that's a shame, vieme urobiť ale šunku a vieme urobiť nejaký med ešte. Všetko teraz vybavím, nech potom nemusím. No a treba mi Hydragendum na to, aby sme sa ešte viacej odľahčili, síce už sme sa odľahčili pomerne dosť, ale still not enough as you can see. Fakt by som to chcel vyriešiť predtým, než pôjdeme putovať v tme s Kejrou. Aby sme mali dosť miesta v inventári. Na všetko, čo nájdeme tam. V tej skriši toho elfa. Dobre. Takže zatiaľ takto. Vyrova petard skill point ináč. To je dobré, to je veľmi dobré. Paráda, môže byť. No, pomeditujeme si do rána pekne. Nech máme bonus na HP. A sme vybavení zatiaľ. Treba nám Hydragendum, ktoré už samozrejme viem, kde nájsť. Len tam treba dôjsť, ale to až v ďalšej časti. Čiže ja pevne verím, že sa vám táto ďalšia časť Zaklinača 3 divokého honu Enhanced Edition páčila a uvidíme sa pri ďalšej. Čiže majte sa pekne.